Dobrý deň. Toto video slúži ako záverečné zhrnutie technológie Striker. V predchádzajúcich častiach sme systém rozobrali z pohľadu fyziky, konštrukcie, riadenia, prevádzky, servisu aj integrácie do energetických celkov. Cieľom tohto finálneho videa nie je opakovať technické detaily, ale spojiť všetky tieto časti do jedného celkového obrazu a jasne vysvetliť, čo Striker ako technológia je, čo nie je a pre koho je určený. Striker je priemyselný zdroj tepla postavený na klasických fyzikálnych zákonoch. Pracuje bez spaľovania, bez palív a bez chemických reakcií. Je založený na riadenej hydrodynamike a termodynamike a navrhnutý pre stabilnú a dlhodobú prevádzku. Nejde o experiment ani o prototyp, ale o technické riešenie pripravené na reálne priemyselné nasadenie. Zároveň je dôležité povedať, čo Striker nie je. Nie je to tepelné čerpadlo, nie je to spaľovací zdroj, nie je to zázračná krabička a neporušuje fyzikálne zákony. Nevytvára energiu z ničoho a nesľubuje nemožné. Robí presne to, na čo bol navrhnutý, vyrába teplo kontrolovaným a predvídateľným spôsobom. Skutočný význam technológie Striker sa naplno prejaví v systéme, kde spolupracuje s technológiou Thermopulse. Striker vyrába teplo, Thermopulse zabezpečuje jeho rýchly a efektívny prenos s minimálnymi stratami. Riadenie a regulácia udržiavajú stabilný pracovný bod, prevádzkové režimy zabezpečujú predvídateľné správanie systému a servisná filozofia umožňuje dlhodobú spoľahlivú prevádzku. Striker je určený pre priemyselné prevádzky, technologické objekty, verejné budovy a energetické celky, kde rozhoduje stabilita, bezpečnosť a kontrola nad prevádzkou. Nie je určený pre malé objekty ani pre riešenia založené na krátkodobých experimentoch. Striker je výsledkom fyziky, inžinierstva a prevádzkovej logiky. Neponúka revolúciu plnú sľubov, ale technológiu, ktorá je pripravená na reálne nasadenie, dlhodobú prevádzku a moderné energetické systémy. Ďakujem za vašu pozornosť a za to, že ste si prešli celú technickú sériu Striker.